Po reprezentačnej prestávke nás čaká ďalší ligový zápas. V 16. kole Fortuna ligy sa predstavíme na štadióne v Dunajskej Strede. Čo vieš o superovi? Tak nebude nás čakať určite nič jednoduché, pretože ten super má tých bodov pomenej a je to mužstvo, ktoré je agresívne, ktoré je doma v Dunajskej Strede veľmi silné a má to postavené na ochote, agresivite, na rýchlom protiútoku a na štandardných situáciách. Ako si pamätáš na posledný zápas proti Dunajskej Strede? Tak vlastne ten zápas sa odohrával v Senci a to prostredie nie je také ako v Dunajskej Strede a viedli sme rýchlo 3-0 a potom sme inkasovali zo zbytočnej penalty na 3-1. Super Ožil dal gól na 3-2 a na konci sme ešte ustali jednu štandardnú situáciu a nakoniec sme zvíťazili a myslím si, že zajtra nás bude čakať úplne iný super, úplne inak nachystaný a potrebujeme sa na to zodpovedne pripraviť. Čo sa teda budeme musieť v zápase vyvarovať? Tak ja si myslím, že budeme sa musieť pripraviť na výbornú atmosféru, ktorá tam určite bude a potrebujeme byť zodpovední pri štandardných situáciách, takisto pri rýchlom protiútoku a musíme byť nachystaní na to, že super bude hrať určite na maximálnej hrane agresivity a my budeme musieť byť ešte agresívnejší a budeme musieť vyhrávať súboj, aby sme boli úspešní. V Dunajskej Strede sa predstavíme na novom štadióne. Ako to vnímate, ako to myslíte budú vnímať hráči? Tak ja myslím, že celá kabína sa teší. Bol týždeň prestávky a kabína sa teší na ďalší zápas a je zduplovaný tým, že sa tam otvára nový štadión a bude nás tam čakať výborná atmosféra a krásny štadión, ktorý aj napriek tomu, že nie je dostávaný, bude určite nádherný a my sa na to tešíme a potrebujeme sa zodpovedne prichystať na to, aby sme boli úspešní.